Neviem síce, čo vybavil, ale zastavil som. Počkaj, a kým sa my budeme dohadovať o novele, ty sa budeš dohadovať so Zimou? Nebudem. Poprosila som Jakuba, aby to akceptoval. To fakt? Akože koniec? A on súhlasil. Začneme s vašimi terapiami hneď zajtra. 11.30 vám vyhovuje? Áno. Zaspal a hodnoty má úplne v poriadku. Ste úžasný, pán doktor. Skutočný poklad. Tej žene, čo vás má doma, úprimne závidím. Nemáte čo. Dávid neumýva riad a rozhadzuje ponožky po celom byte. Prosím, vy dvaja patríte k sebe? Vy ste pár? Áno, už dlho. A poznáme sa od detstva. Aha. Je v tom nejaký problém? Ale nie, nie, nie. Ak je to teda otvorený, úprimný, verejný vzťah, naplnený láskou, tak nič proti tomu nemám. Áno, samozrejme, je. Pokojne choďte, liečte a množte sa. Ja len prísne zakazujem a zároveň prísne trestám, keď sa z mojej nemocnice robí hodinový hotel. Keď tu prebiehajú ľahké, neuvážené flirty, ktoré iným ničia život. Všakže. Vy prestaňte fňukať. Viem, že vám Hadriša dala kopačky. Á, pán minister, už si tu? Mhm. Dobre. No, mám. No, viac sa mi zatiaľ nepodarilo presadiť, ale návrh ide do rozpravy. Takže sme na dobrej ceste, aby sme ten návrh pretlačili. Parlamente. Čo je? Milujem vašu ženu. Chodíme spolu a budeme spolu žiť. Čože?